Desider. A Eugen. A teraz sme tu prišli do posilky. Ako miesiči. Poznáte určite Krenec. A tam sú. A teraz sme si tu prišli zaposilovať. A tí, ktorí Krenec nepoznajú, sú určite vygumovaní. No a teraz. Pozrite na mňa. Do rece. Eugen. To čo je za hovado? To je také ťažké ako moja mama. Do reci. To váži 15 gramov do piče. To sa nedá ani zdvihnúť. Veď toto musel prísť Yeti, aby to opravil. Do piče. To je tu za hovadina. Toto je posilka. Veď to moja stará mama lepšiu zrobí. Tak to som 2,5 centa more. Ešte dobré, že si ešte presidel s tým 9 cm kakapom. Pozrite, čo to tu sú za recičky. To čo sú za glupaciny. Je to fakt moja rodina, čiže zostali. A moja mama asi robila. Jak kanály hrabala. Evžen, ja si myslím, že tu nič nebudeme asi robiť. Túto posilku zrobil nejaký bezdomovci. Alebo čo sa to tu zrobilo? A to tu píše slovenský výrobok. Toto bol skôr čínsky výrobok. Toto nie je žiadny čínsky výrobok. To čo za glupaciny. Moja mu tu zvíha. Evžen, poďme a tie state, kým sa nepobnejame. Dobre, mne to vystraje do vesmíru. A vidíš na pane, táto body shop, všetko pre fitnessu, no? To ja lepšie zrobím doma zo zhrdzaviny. Toto body shop, to ja lepšie zrobím, môžeme ísť ďalej do Japóny. Poďme do ďalšej miestnosti. Evžen, poď do ďalšej miestnosti. Dobre, ako tu kokociny. Poď, tu sa im nedá prejsť, to treba prejsť. Do piče. Idete to prejsť. Čo toto tu je? Do piče, ako sú namakaní. Skoro vám neprešiel video. Poďme. Čo to tu najeme? Tak. No, tak teraz vidí no. Všetky záchody, to sú chlapové. Jak to tu smrdí? To tu bol asi ten zobor Šrek, alebo čo to tu To za bolo? kokociny, radšej poďme do telocvičky. Dobre, končíme, dámy a páni. Takže raz som vás tu videl so s mojím bratom Evženom. A pri ďalšom videu sa uvidíme. Dovi.